ďakujem za úvod. Aby som trošku opravil, nebudeme sa venovať len strane B, ale taktiež aj všetkému, čo teraz prebieha v našom tíme, čomu sa venujeme a aké ďalšie veci budeme do hry doplňať. Na úvod, minulé roky, rok predtým tu stál Roman Lipka, náš producent, ktorý momentálne však prísť nemohol, ale natočil vám pozdrav. Aby som to uviedol ešte, toto mi prišlo dneska na Discord, že Roman, ak by si to chcel použiť, nič, žiadny kontext a prišlo mi video od Romana. Môžem vám ho aj pustiť, aby ste videli, že ak na vás myslí a ako veľmi vás má rád. Počkaj, no. Ahojte, zdravím na Anime Show. Momentálne som v Japonsku, takže sa nezúčastním, ale držím palce a užívajte. Počujte toto ináč. Všetkých anime maniakov, toto je brutál, Japonsko, aj toto. Áno, ja keď som to videl, tak som sa aj tu s Jakubom rozprával, že ja som čakal, že tam na konci skočí z toho. Však? Ja som normálne čakal, no, to je jedno. Roman na vás myslí, všetky vás pozdravuje, veľmi mu je ľúto, že tu nemohol byť s vami. Čiže tak, no. Aby som vás trošku uviedol, to som ja, kto som. V týme Vivat pracujem ako hlavný 3D grafik, zároveň mám aj ďalšie dva joby, ak sa veľmi nudím podľa vás, tak som asistent pedagóga na VŠMU, konkrétne na hernom dizajne. Taktiež pôsobím ako učiteľ animácie a 3D na súkromnej škole umeleckého priemyslu Bohumila Baču, to je Panenská 28 postgraduálne štúdium, kto poznáte, a taktiež mám rád mačky. Veľmi dôležité. To je naša mačka, volá sa Stella, ak by ste. Je to taká tá sfinxka. Môj kolega. Čaute, vítam vás. Ďakujem za túto účasť. Skoro plný stan. Moje meno je Jakub Grexa a tiež robím teda pre tým Vivat. Som v prvom rade game designer, ale teda pre Vivat mám na starosti najmä charakter design, takže všetky postavičky, ktoré vidíte v hre, či už tie založené na reálnych ľuďoch, úplnou náhodou, alebo teda aj tie startlabové založené na reálnych podporovateľov, ktorí nám poslali svoje podobizne. A okrem teda Vivatu robím ešte na jednom hernom projekte, ale na to tu dnes nie sme. Budeme si, tak ako Dominik už spomínal, rozprávať o tom, čo sme robili v posledných pár týždňoch, možno mesiacoch a čo nás teda čaká aj ďalej. A jednou z veľkých vecí, čo sa nám podarilo tento rok prvýkrát, osobne mne a Romanovi, ktorý vás teda všetkých pozdravuje, bola obrovská akcia Gamescom. Pre tých, čo nepoznajú, možno je to najväčší gamingový event na svete. Odohráva sa v Nemecku v Kolíne a je tam bežne okolo 350 000 ľudí, čo je úplne šialené. A boli sme tam teda nie len ako fanúšikovia, ale hlavne ako game developeri. Ten Gamescom je na to uspôsobený akože výborne. Je tam asi 10 hál a z toho 3 sú čisto iba biznisové. To znamená, že štúdia tam majú nejaký svoj stánok, niečo prezentujú, ale zároveň tam majú prístup aj investori, prípadne publishery alebo iné treťostranové štúdia a partnery. A trvá to celé okolo 5 dní, zhruba myslím, že 5 dní, ale prvé 2 dní sú vlastne nie prístupné verejnosti a práve tam sa rieši najviac nejaké spolupráce, hľadanie tých publisherov a celé to funguje super na digitálnom spôsobe, pretože každý účastník má Gamescom appku, kde sú všetci účastníci, vedia sa spolu nejako napárovať, nakontaktovať, zarezervovať si vyslovene časové sloty na meetingy. Ide to veľmi akože za sebou z hurta, takže prvé 2 dní sme boli akože na nohách, nezastavili sme sa, možno túto na chvíľu na tej fotke sme si sadli a niečo sme si chystali na notebooku, ale iná sme obiehávali všelijakých možných publisherov a partnerov a potom sme samozrejme pozerali aj kamošov a teda kolegov z priemyslu. Veľa štúdií to robí tak, že má jeden stánok v tej business sekcii a jeden v tej pre verejnosť, aby teda mohli riešiť aj to.
a zároveň je veľmi bežné, ako je aj vidieť tu na tej fotke, že sú národné stánky, čiže zozbierajú sa nejakých niekoľko projektov, niekoľko štúdií z každej krajiny. U nás to je pod zaštitou SGDA a nájdete tam aj taký španielský stánok, poľský stánok, ukrajinský, český a tak ďalej. Všetci ukazujú, na čom sa aktuálne robí, alebo na čom sa možno robilo minulý rok, ale už je to vonku. Je to úplne úžasná možnosť na networking, ale teda aj na hľadanie potenciálnych partnerov, publisherov. V tomto bode nemôžem ešte bohužiaľ kvôli okolnostiam povedať detaily, čo sa nám tam podarilo, či sa podarilo, ale môžem povedať, že sú rozpracované nejaké nové vzťahy a onedlho by z toho mohli byť aj nejaké konkrétne výsledky, o ktorých vás samozrejme potom budeme do detailov informovať. Okrem teda tej biznis stránky sa tam rozhodne oplatí s každému hernému fanúšikovi, lebo tie haly sú naozaj obrovské, tie výstavné stánky, hlavne veľkých mien, sa rátajú proste v 10 000 eurách, hej, štúdia ako THQ Nordic, EA, Blizzard a tak ďalej, tak oni tam majú proste vyslovene takú plochu, ako je celý kultúrny dom a dajú sa tam skúšať rozličné demá, za zavretými dverami. Jeden tip, ak ste jeden z tých, ktorí si tam chceli zahrať nejaké demá, tak tam treba dojsť naozaj skoro ráno, pretože tie rady sú potom šialené. Alebo si môžete priplatiť za traderský lístok, aj keď nie ste trader, a vtedy máte vlastne celú tú akciu dostupnú aj tie prvé 2 dní, kedy ešte není otvorená pre verejnosť a vtedy aj tieto verejné haly už fungujú, ale nie sú tam až také rady na tie demá. Takže s ľútosťou sa priznám, že nám sa nepodarilo si zahrať niečo nové, o čom by sme ešte nevedeli alebo nevideli to, lebo teda tie biznis dní sme trávili produktívne, ale rozhodne je to zaujímavý zážitok na pohľad. Kolín pekné mesto, není to ani tak ďaleko. A len posledný tip ešte, že letenky a ubytko si určite riešte nie na poslednú chvíľu, ako ja s Romanom, ale dostatočne dopredu, lebo čím bližšie teda k tomu Gamescomu, tak tým je toho menej dostupného a tým je to samozrejme aj drahšie. Takže toto je jedna veľká vec, ktorú sme riešili a v rámci toho sme išli aj do Nvidia stánku rozprávať naživo, teda osobne s Nvidia ľuďmi, pretože ako iste niektorí viete, snažíme sa už od releaseu od apríla dostať na cloud gamingovú platformu GeForce Now. Vzhľadom na to, že veľa z našej cieľovej skupiny hráčov nemá proste high-endové počítače, chceme, aby Vivat bol dostupný aj cez GeForce Now, tým pádom by sa to mohlo hrať na fakt starých notebookoch, starých kompoch, na smart telkách, dokonca aj na mobiloch. A od apríla už tam vlastne máme tú požiadavku na to a nič sa s tým nedialo, tak nás zaujímalo, či vieme rozprávať s niekým tam osobne a aj sa nám podarilo. Viem vám prezradiť, že na celý ten proces naberania nových hier do tej knižnice sú 2 ľudia z celej NVIDIA a preto to ide relatívne pomaly. Povedali nám, že majú backlog vyše 1500 hier, ktoré čakajú. Sú tam nejaké poľahčujúce faktory, že viete preskočiť poradie, ak máte napríklad strašne vysoké počty concurrent players, tak netreba čakať, alebo teda možno sú tam aj nejaké dohody za zavretými dverami, ale teda pre bežných smrteľníkov idete do rady, ináč tam nie sú nejaké veľké požiadavky prísne, tá hra nemusí byť ani AAAčková, ani nemusela stať proste 500 miliónov. Stačí, aby už bola vonku, stačí, aby spĺňala nejaké základné technické parametre, ako napríklad cloud gaming, cloud savey, čo sa dá proste jednou fajočkou vyriešiť v Steame a potom treba čakať. A inak tam vlastne nie sú žiadne požiadavky, takže za mňa je to super príležitosť proste sa tam dostať na ten GeForce Now. Bohužiaľ nevieme ešte stále posúdiť, že kedy sa tam dostaneme, ale bolo nám povedané, že ako máme písať, mám ja osobne kontakt na jedného z tých 2 ľudí na LinkedIne, povedal mi, že každý týždeň ho s tým môžem otravovať, že uvidí, čo sa dá robiť, čo sa týka preskočenia nejakého queue. Takže neviem vám ešte v tomto momente slúbiť, kedy to bude, ale snáď napríklad do releaseu finálnej verzie by sa to mohlo podariť a tým pádom aj všetci ľudia, ktorí nemajú doma komp za niekoľko tisíc eur, by si mohli zahrať Vivat Slovakiu, čo by bolo pecka. Najnovší patch to budem asi ja, že?
Dobre, nie tak dávno, pred 11 dňami, konkrétne v taký nechválny dátum, že 11. septembra vyšiel najnovší patch UAT Slovakie. Neviem, zachytili ste to niekto? Nie? Nikto? Dobre, tak ho trošku priblížim, čo sme pridali. Vlastne v každej dobrej hre sa dajú chytať ryby. Pridali sme minihru, konkrétne fishing minigame, lebo strašne veľa feedbackov bolo, že po dohraní tej hry to mesto je smutné, nedá sa tam nič robiť, tak sme tento patch vlastne okrem samozrejme optimalizácie, fixovania atď. Zamakali aj na vedľajších aktivitách. Jedna z hlavných vedľajších aktivít je fishing minigame. Dá sa fishovať na 4 rôznych spotoch, konkrétne je to Chorvátske rameno, Kuchajda, Štrkovec a Dunaj. A s tým, že je to po určitých leveloch obťažnosti. Začína sa tuším na tom chorvátskom ramene a graduje to až do toho Dunaju, a za všetky vychytané fishing spoty, samozrejme aj špeciálny reward. Je to, myslím, že môžem povedať, tento obleček, čo aj môžete vidieť. Super. Je to zároveň prvý outfit pre hlavnú postavu Milana, ktorý má aj stat boost a uľahčuje to následne fishovanie. Dá sa tým zarábať docela slušné peniažky, čo sa týka teda in-game ekonomiky. Taktiež sme pridali taxikárčenie, s tým, že každá jedna misia taxikárska je dynamická. Myslím, že máme aj nejaké príbehové taximisie, alebo to Aktuálne to taxikárčenie je urobené na náhodnej rovine, to nazvem, čiže raz za čas sa vám objaví nejaký zákazník, ktorý vám zakýva, môžete ho nabrať a vyložiť v destinácii, dostanete za to nejaké peniažky a na tejto platforme vlastne budú pridávané aj startlabové príbehy niektoré, ktoré boli v rámci rewardov pre podporovateľov. Taktiež makáme aj na tom vizuáli. Pridali sme napríklad fog, ktorý ohraničuje koniec sveta, aby napríklad keď vidíte na UFO alebo na Slavín a vy ste nevideli, že OK, tu už mi začína nejaký distant terén, alebo tu už za tým nie je nič. Čiže pridali sme samozrejme už spomínaný distant terén. Môžete vidieť napríklad Slovnaft, po novom sme pridali aj Bratislavské letisko a samozrejme hmlu, ktorá nám ten herný svet trošku akože krajšie ohraničí. Samozrejme nové vozidlá, lebo viem, že veľa hráčov písalo, že wow, že super chalani, že máte tam úplne super vozový park, tak na tom samozrejme makáme. Pridali sme niekoľko nových vozidiel, napríklad môžete vidieť Favorit MTX, Small Cabrio. A taktiež máme aj nové dodávky, nové sanitky, hasičské autá, alebo prípadne nové špeciálne dodávky, ktoré budú spojené s side aktivitami. Lodná doprava. Tu je veľmi dôležité spomenúť, že veľa ľudí nám vravelo, že OK chalani, máte to super, úžasné, ale ten Dunaj je proste prázdny, bolo by tam pridať nejaké lode. Zamerali sme sa aj na to, čiže v tomto peči ešte nie, ale od ďalšieho peču môžete očakávať, že po Dunaji bude premávať minimálne takáto lodička a v ideálnom prípade ich bude viac druhov a budú vlastne staticky premávať. Niečo, ak si pamätáte z jednotkovej mafie, tam chodila taká lodička, dvíhali sa tie mosty, a tom, že a dvíhali sa. No, vidím, že pamätníci pamätajú. Pri lodnej doprave ešte ostaneme a rovno by som to premostil napríklad na lodnú dopravu a taktiež aj iné formy dopravy, ako napríklad fast travel. Pridali sme propeller, ktorý reálne premával v 90. rokoch z jednej strany Dunaja na druhý. Začínal v kafe Propeller a končil, myslím, že pri galérii. Aukafečku. Dnešnom Aukafečku. Čiže ten môžete využívať už v tomto peči. A taktiež pridali sme Fast Travel napríklad skrz vlakové stanice, že z Petržalky, zo ZST viete prejsť priamo na hlavnú stanicu alebo na Staré mesto. Že viete takto prekonať veľké vzdialenosti v tej mape. Čiže tak, granátomet. Jo. Každá hra musí mať zbraň hromadného ničenia. U nás je to granátomet. Ten sme postavili, respektíve veľmi sme sa inšpirovali reálnou predlohou, čo bol v podstate V70 prototyp na Samopal vzor 58. Vlastne takto vyzeral, ako je vpravo, u nás vyzerá, ako je vľavo.
A môžete si ho kúpiť, myslím, že za 10 000 korún muničáku 10 000 korún. Presne to, čo by ste očakávali. One-shotom vybuchujú auta a dá sa s tým robiť super chaos. Takže tu sme trošku popustili úzdu realizmu a vypočuli sme hráčov, ktorí chceli proste robiť trošku viacej chaosu a deštrukcie, ale podarilo sa nám to založiť aspoň teda na reálnej zbrani, ktorá existovala kedysi v Československu. Takže myslím, že taký dobrý priesečník tých dvoch svetov. No. Tak, čiže toľko k tomu, čo sme robili posledné týždne, mesiace. Ďalšie nejaké vedľajšie aktivity a doplnenia a zvýraznenia tej mapy chystáme do najbližšieho patchu, čiže tam sme ešte neskončili. A následne už vlastne budeme doklepávať tú stranu B, čiže ďalších 10 príbehových misií a celkovo aj ako technický stav, optimalizáciu a všeobecné upratovanie toho mesta. A okrem iného uvidíme v hre aj garaže, ktoré sa budú dať kupovať na rozličných miestach. Tieto budú slúžiť podobným spôsobom, ako aktuálne slúžia Ivanove káry, čiže ak si kúpite nejaké iné auto, tak si ho tam môžete uložiť, môžete si medzi nimi ľubovoľne switchovať, ale zároveň v týchto garážach nájdete aj auta, ktoré u Ivana nenájdete, a to sú práve tie, ktoré za niektoré vedľajšie aktivity budú ako odmena. Napríklad tento krásny Monster Truck, extrémne realistické slovenské auto, ktoré bude ako odmena za jednu z vedľajších aktivít, ktoré sme tu síce ešte nevideli, ale čo skoro bude v hre. Každý sa tým som previesť v Bratislave, že? Taká raná zápcha na pristávaku napríklad, hodil by sa. No. Okrem teda strany B, čo sa týka príbehu a ešte tých ďalších vedľajších aktivít, aktuálne makáme na anglickom dubbingu. Robíme to v spolupráci s českým zvukovým štúdiom Beep, kde pracuje aj náš zvukár Lukáš, ktorý robil na Kingdom Come v tomto štúdiu. A aktuálne sme tam v stave, že už sa ide tento najbližší týždeň nahrávať angličtina. Veľmi dlho trvalo zohnať správnych castingových hercov, native speakerov, ktorí by nielen vyhovovali tou angličtinou, ale hlavne teda nejakou podobným zafarbením hlasu alebo teda intonáciou k tým našim slovenským protežkom, na ktorých sme extrémne hrdí. A máme tu aj nejaké ukážky. Jo, ešte aby som dal trošku rámec. Minulý rok tu stál Roman Lipka a ukazoval AI voicy, s ktorými sa svojho času rozmýšľali sme nad nimi chvíľku. Tak áno, chvíľu bolo na stole, že vlastne ten anglický dubbing by sme vyriešili celý AI-kom, ktoré sa akože dosť posunulo a bola by to aj jedna z validných možností, ale nakoniec sme sa rozhodli pre živých hercov a hovorím, máme tu nejaké ukážky, som zvedavý, čo na to poviete. Hi, this is Robert Polo, Milan Borka, take 1. Do we have anything on a man of Roma descent? Late 30s. He kindly introduced himself to me as Čeko. Tu ste mohli počuť hlavnú postavu Milana, ako si pýta informácie ohľadom jeho zákazníka, ktorý ho okradol, Ceca. Podotýkam, že toto sú naozaj iba sample nahraté z písaného scenára anglického, čiže nie je to odrežírované, ale výslovnosť a nejaké detaily, intonácie sa budú riešiť samozrejme naživo popri nahrávaní. Tu máme našu mladú a niekedy naivnú žurnalistku Lauru. Alright, that sounded a bit strange, I admit. I'm not that kind of girl. I'm a journalist. I just like writing there, that's all. A podobne ako aj teraz v tom slovenskom dubbingu sa pokúsime rozličnými anglickými prízvukmi alebo teda miestnymi akcentami nasimulovať aj tie naše rozličné nárečia a nejaký street slang, hovorovú slovenčinu a tak. A tu máme mavbosa Jara Belaseho. You just saved Michael over there 32 crowns for a bullet. And 15 years in the slammer. Why don't you come by and introduce yourself at my hotel sometime? Takže zhruba takúto kvalitu toho anglického dubbingu môžete očakávať. Aktuálne teda na ňom aktívne robíme.
Tak, a teraz by sme prešli k tomu, že čo sme sa naučili tento rok v apríli z releaseu nášho vlastne prvého titulu, alebo prvého väčšieho titulu. Dívate sa na náš interný bug reporting systém. Toto, ja keď ráno zapnem komp a idem pracovať, tak najprv si otvorím túto našu stránku bug reporting a pozriem si, čo ľudia reportovali. Normálne, vy keď hráte hru, stlačíte escape, dáte report bug, vy si viete vybrať, či to je game breaking vec, viete dať nejaký základný popis, že čo sa vám stalo, dáte odoslať, ja keď ráno vstanem, otvorím si browser, vyskočí na mňa toto a tu vidím presne, čo sa stalo, kde sa stalo, aká je to závažnosť a viem si pozrieť aj screenshot. A vlastne na základe týchto vašich podnetov ja následne pracujem, fixujem a opravujem vývad. Nuda. Taktiež veľmi dôležitá vec je celkovo aj komunitný feedback, že ako ste videli napríklad tie veci typu, že taximisie, rybárčenie, garáže, nejaké crazy autá, to sú všetko veci, ktoré v podstate komunita si vyžiadala na našom Discord serveri. Vlastne je tu aj QR, ak sa niekto chcete pichnúť na náš Discord. Nikto? Tak verím, že už tam všetci ste. No, vlastne, ak by aj vás niečo zaujímalo, čo by ste tam chceli vidieť, alebo čo sa nám tam vyložene že nepáči, na čo máme zapracovať, zamakať, vlastne môžete aj vydať takýto podnet a ak to má veľa ohlasov, my to zapracujeme, lebo robíme to v podstate primárne pre komunitu a čo komunita chce, to sa komunite snažíme dať. To bol najdôležitejšia súčasť toho Early Accessu hlavne, tá komunikácia s vami, s hráčmi, pretože ten Early Access naozaj poskytuje priestor vám a nám spolupracovať na tej finálnej verzii, na tej finálnej podobe toho titulu a jeden z formátov na Discorde, tento forumový, umožňuje tam dávať takto pekne tie feedbacky, podnety a my vieme podľa reakcií na to si pekne odsledovať, že aký je o to záujem, ako to má popularitu niektoré tie podnety a veľa z tých vecí, ktoré sme vám ukázali medzi tými vedľajšími, ale už aj tie, ktoré predtým v predošlom peči sme dávali do hry, boli práve na základe podnetov takto priamo z Discordu, ako napríklad možnosť rozstrieľať kolesa a skla na vozidlách. Takže čo robíme my, je, že zoberieme si všetky tieto podnety, zoradíme si ich podľa nejakej popularity a následne si naplánujeme, že čo je po technickej stránke možné časovo stihnúť a kapacitne stihnúť a čo by malo dostatočný prínos do tej hry a potom na tom aj robíme. No. Ten Early Access samozrejme nebol úplne najjednoduchší, čo sa týka feedbacku. Keďže sme hru vypustili v stave, kde optimalizácia ešte nebola úplne doklepnutá, by the way, ešte stále nie je doklepnutá, ale je na podstatne lepšom mieste, ako bola v apríli. A veľa ľudí nám dáva ohlasy, že má rádovo 10, 20, dokonca aj 30 FPS navyše, čo považujeme za obrovský úspech. Ale áno, odrazilo sa to samozrejme aj na feedbacku a na reviewčkách na Steame. Pre tých, čo nevedia... hlavne ten prvotný feedback bol taký. Aj napriek tomu sa nám podarilo udržať sa na zmiešanom a postupne sme sa dostali už do mostly positive. Dokonca miestami sme aj preskočili na pozitív alebo very positive. Pre tých, čo nevedia, jak toto funguje na tom Steame, ono je to taká dvojsečná zbraň, tie reviewčka, pretože nemá to žiadny bodový systém, hviezdičkový systém, máte tam vlastne možnosť iba odporučiť a neodporučiť a k tomu napísať text. Čo z jednej strany je akože super, pretože môže tam byť hráč, ktorý si to zahrá, nájde tam nejakých pár vecí, čo mu vadia, ale povie si, že aj napriek tým pár veciam dám odporučiť, lebo hra celkovo je v poriadku, no a my máme pozitívne reviewčko. Ale takisto si ten iný hráč si zase môže povedať, že práve len kvôli tým pár malým veciam dám neodporučiť a už je to negatívne reviewčko a zatiaľ možno, keby tam bol bodový systém, tak obidva typy týchto ľudí by dali tej hre, ja neviem, 60, 70 namiesto plného počtu, ale takto teda majú možnosť dať iba odporučiť, neodporučiť. A hovorím, vie to byť taká dvojsečná zbraň, hlavne ak sa bavíme
o reviewčkách typu na Miate nejdú sklopiť svetla. Miata je jedno z aut, ktoré máme v hre, ktoré má také tie vyklapacie štýlové svetla. Ospravedlňujeme sa vám tu teraz verejne, že sme nezapracovali takýto detail, aby sa mohli na tlačítko vyklapať a sklápať, ale aj teda takéto reviewčka dostaneme od ľudí. Nemyslím si, že toto sú tie najproduktívnejšie reviewčka, lebo s tým proste na základe toho nemáme aj tak čo robiť. Určite, keď je čas, hej, tak toto máme niekde v backlogu, takže niektoré takéto detailiky určite spravíme, ale čo sa týka ako nápomocnosti alebo teda výpovednosti toho reviewčka pre ďalších potenciálnych hráčov, ktorí si čítajú tú Steam stránku, tak myslím si, že toto proste nemá až takú výpovednú hodnotu a hre, ktorá je v early accesse, to môže dosť uškodiť, a hlavne ak tých reviewčok není rádovo v tisícoch, 10 000, ale rádovo v desiatkách až stovkách. Touto cestou by som vás rád poprosil, ak ste hru hrali, ľúbila sa vám a ešte ste nedali reviewčko, extrémne nám to pomáha, hlavne teraz do tej finálnej verzie. Kľudne, aj keď máte problém, napíšte ho tam, my vieme na tom zapracovať, napíšte ho na Steam, napíšte ho do Discordu, ale dôležitá je veľmi tá komunikácia medzi nami a vami, pretože čo nevieme, tak to neurobíme pravdepodobne. No. Alebo ho môžete napísať nám. Priamo. Priamo. No. Takže len na také zopakovanie, aktuálne robíme ešte na všetkých tých vedľajších aktivitách a na tom anglickom dubbingu. A postupne sa dostávame ale už do bodu, kedy sa budeme venovať len plnohodnotne tomu príbehu z Part2B, ktorý je už do nejakej miery tiež pripravený, ale treba ho proste nasekať priamo do hry. Do finálneho releaseu ešte určite budú nejaké peče, nie len nejaké fixovacie alebo len nejaké opravné, ale rozhodne aj s nejakým obsahom. Ale v podstate celkovo ideme už teraz naozaj do toho posledného kola. Očakávame teda stále podľa timeplánu, že do konca roka, na prelome niekedy roka, by sme chceli dať von už kompletnú finálnu verziu aj s anglickým dubbingom. A čo sa dovtedy stihne od vás dostať ku nám, na tom vieme pracovať, čo nie, zostane niekedy na neskôr. Určite to nebude vyzerať tak, že hra pôjde von, my sme skončili. Chceme ju podporovať ešte nejakú dobu určite podľa ohlasu toho medzinárodného trhu a podľa toho, aký bude záujem, tak máme v pláne ešte aj nejaký ďalší obsah, ktorý by sme postupne pridávali, ale hovorím, aktuálne Part B, anglický dubbing a zveladenie toho mesta ako takého, takže čo sa dovtedy stihne, to radi zapracujeme. Mali sme tu už aj otázku, nech sa páči. Dá sa ešte importovať seba ako postavu do hry? Aktuálne ešte nám zostávajú nejaké postavy, ktoré nám nenaposielali, vyslovene ešte stále za už to budú skoro aj 2 roky. Sú ľudia zo Starlabu, ktorí nám ešte stále nenaposielali podklady. Tí, ktorí nám naposielali, tak na tých samozrejme pracujeme. Je to vo výnimočných prípadoch možné, napríklad keď sme mali prednedávnom akciu v spolupráci so Šavko klubom, Vivat Retro Party, tak tam sa dalo sa tam vyhrať v zlosovaní táto postavička. Úplne teoreticky by to bolo možné, kľudne nám nehajte kontakt, alebo teda cez Discord, super, tak v tom prípade... OK. Ale aj si mu písal teda, že tú postavičku bude, že ju spravíš sám, hej? Tam je trošku otázny štandard, že ak to bude spravené, lebo predsa máme svoj vlastný štandard, svoje vlastné musí sa to nejakým spôsobom podobať, hej, a spĺňa to tie parametre, ale akože ja sa tomu osobne úplne nebránim, hej. Ak by sa tá tvoja postavička nejako dostala ku mne, vedela dostať ku mne, tak sa viem na to pozrieť a možno sa vieme nejako dohodnúť. Ak tak, kontakty. Takto buď napriamo, alebo hovorím cez ten Discord, ideálne, všetci tam sme, celý tím,
a dá sa nám ozývať, či už tam, ale ak máte samozrejme teraz akékoľvek otázky na nás, na ktoré nechcete čakať na Discorde, kým vám niekto odpíše, tak len dvihnite ruku a prídem s Majkom, takže nejaké otázky? Okay. Zdravím, ja som to hral ešte pri tom release, keď to začalo, tak možno už otázka nebude veľmi aktuálna, ale čo sa týka, či sa ráta ešte s nejakými buď gameplayovými zmenami, ako v gunplay, vo fyzike, vo vládaní aut, alebo v animáciách modelov a podobne. V niektorých z tých položiek určite áno, v niektorých už by som povedal, že skôr nie, ako myslím, že s fyzikou sa už toho asi moc nenarobí. S gameplayom možno nejaké fine-tunovanie, ale čo sa týka ovládania, tak budeme mať plnohodnotnú podporu pre všetky kontrolery bežné a čo sa týka animácií, tak na tom sa tiež ešte robí. To nejaké ďalšie otázky? Len dvihnite ruku. Nikto nič? Pardon. Je ma počuť? Vynikajúco. Takže spomínali ste, že ste išli do GeForce Now, hlavne teda, ja som to pochopil tak, možno, že sa mýlim, že na Slovensku nemá tak veľa ľudí výkonný hardware, takže takouto možnosťou ste chceli vlastne tú hru sprístupniť aj im. Zaujíma ma, že koľko z týchto ľudí má GeForce Now? Že či tam vlastne je nejaký prekryv medzi týmito dvoma skupinami? Nemáme akože konkrétne číslo, ale vzhľadom na to, že GeForce Now má aj tier, ktorý je zdarma, tak je naozaj jednoduché si stiahnuť ten GeForce Now a za 3 minúty byť na tom plne pojazdný. Ešte niekto nejaké otázky? Dobre, ak nie, tak ďakujem vám veľmi pekne za prednášku, vám ďakujem, že ste prišli. Ak sa bojíte alebo hanbíte klásť otázky na mikrofón, tak určite chalani sa tu budú ešte motať, takže mimo stanu ich môžete ďalej spovedať. A potom pokračujeme kvízom a tým vlastne zakončíme program tohto ročného Comic Salonu v našom hernom stane, takže ešte raz ďakujem.